Europarlament schválil niečo, o čom sa na Slovensku takmer nehovorí. A práve tí, ktorí sa tvária ako moderní a progresívni, boli jediní zo Slovenska, ktorí to zablokovali. Presne tak, progresívne Slovensko a nikto iný. Europarlament presadzoval legislatívu o deportácii nelegálnych imigrantov. Hovoríme o ľuďoch, ktorí nemajú právo byť na území Európskej únie. O ľuďoch, medzi ktorými sú kriminálnici, násilníci a ľudia, čo spáchali vraždy. Návrh hovorí jasne: vytvorenie špeciálnych záchytných centier mimo územia EÚ, odkiaľ by boli títo ľudia deportovaní a už viac nepustení späť. Zdravý rozum povedia si normálni ľudia, ale nie pre progresívne Slovensko. Europoslanec Milan Mazurek to komentoval úplne otvorene a neobyšiel to diplomaticky. Povedal doslovne: som neskutočne naštvaný, že takíto zradcovia bez chrbtovej kosti zastupujúci Slovenskú republiku v Európskom parlamente. A má na to dôvod. Keď sa v Európe dejú útoky, znásilnenia páchané ľuďmi, ktorí tu nemajú čo robiť, tak normálny politik povie dosť. Schváli zákon, ktorý chráni ľudí. Väčšina europoslancov to aj urobila, ale poslanci progresívneho Slovenska nie. Oni zdvihli ruku proti. Ale pozrite sa na fakty. Keď máte možnosť hlasovať za to, aby násilníci museli opustiť Európu a vy to odmietnete, tak čo si o vás má normálny občan myslieť? Táto legislatíva nebola nejaký extrémny návrh z okraja politického spektra. Pripravoval ju predseda strany Republika Milan Uhrík spolu s frakciou Európa suverených národov. Hlasovali za ňu poslanci z celej Európy naprieč politickým spektrom. Patrioti, konzervatívci, ľudia, ktorým záleží na bezpečnosti vlastných občanov. Podľa Mazureka si všetci vlastnenci v parlamente tlieskali, že konečne prichádza výrazná zmena, ktorá pomôže chrániť ženy, deti a bežných ľudí. Ale progresívne Slovensko? Nie. A teraz si položme jednoduchú otázku. Prečo by niekto hlasoval proti tomu, aby násilníci a kriminálnici bez dokladov boli vyhostení z Európy? Čo ich k tomu vedie? Ide o ideológiu, o strach z toho, že voliči z kaviarní by ich obvinili z rasizmu? Alebo to je len slepá poslušnosť voči bruselskému mainstreamu, ktorý roky presadzoval otvorené hranice a teraz zožíname, čo sme si zasiali. Nech je dôvod akýkoľvek, výsledok je rovnaký. Poslanci zvolení slovenskými občanmi platení z peňazí slovenských daňových poplatníkov hlasovali proti ochrane týchto ľudí. A to je fakt, ktorý sa nedá vyhovoriť. A to je presne to, o čo ide. Nie je to len o jednom hlasovaní v Europarlamente. Je to o tom, aký smer chcú tieto strany pre Slovensko. Západ to skúsil. Otvorené hranice, žiadne deportácie, politická korektnosť namiesto bezpečnosti. A výsledok vidíme každý deň v správach. Nože, útoky, no-go zóny v mestách, kde sa bežní ľudia boja chodiť. Slovensko má stále šancu ísť inou cestou. Ale len vtedy, ak ľudia vedia, za koho hlasujú. A práve preto je dôležité, aby sa o týchto hlasovaniach vedelo. Nie aby sa zaprášili niekde v bruselských dokumentoch, ale aby každý Slovák vedel, čo jeho europoslanec robí v jeho mene. Progresívne Slovensko malo šancu ukázať, že im záleží na bezpečnosti ľudí, ale nevyužili ju.